Dobrý deň, dobrý večer alebo dobré ráno, záleží, kedy sa pozeráte na toto video. Predovšetkým však vítajte v kurze Rozvoj obchodných zručností. Tento e-learningový kurz je akousi nadstavbou alebo pokračovaním kurzu obchodnej zručnosti, v ktorom sme preberali základné témy, ako je telefonovanie, dohodnutie si obchodných stretnutí, vedenie obchodného rozhovoru, zvládanie námietok, argumentovanie, prípadne uzatváranie obchodu a podobne. Tento kurz pôjde ďalej. Možno si poviete, čo ešte viac by mal obchodník vedieť. Vydržte, o chvíľu vám to poviem. Dôležité však je uvedomiť si, že dobrý obchodník sa stále učí, na sebe pracuje a zdokonaluje sa. Predovšetkým sa na zákazníka naučíme pozerať nielen cez odporúčané šablóny a techniky predaja, ale pozrieme sa na neho ako na osobnosť. V uplynulých 10 ročiach sa manažerské a obchodné školy predbiehali v tom, kto vymyslí lepšiu metódu kladenia otázok alebo lepšiu techniku uzatvárania obchodu. Nie je zlé tieto veci poznať, ale bolo by chybou zostaviť len na týchto vedomostiach, pretože poznanie pokročilo o nejaký kus ďalej. Moderné prístupy obchodných zručností sa snažia k zákazníkovi priblížiť ako k jedinečnej osobnosti. Preto sa v prvej lekcii zamyslíme nad tým, či sú všetky predajné techniky vhodné pre všetkých zákazníkov. Ako som už spomenul, odpoveď hľadáte v prvej lekcii. Obchodovanie je veľmi široký pojem. Môžeme si pod ním predstaviť nejaký jednoduchý predaj nejakého kozmetického balíčku zákazníkovi, ale môže to byť aj dlhodobejší a niekoľkoročný proces, napríklad keď sa snažíte predať auto, dom alebo investičný celok, výstavbu elektrárne a podobne. Verím, že niektorí z vás dorastú do takýchto pozícií, keď budete predávať produkty a služby v hodnote niekoľko miliónov eur. Ale verím, že mnohí z vás využijú aj myšlienky z lekcie 2, ktorá sa zaoberá vyjednávaním. Samozrejme, že vyjednávanie nevyužijete len pri predaji elektrárne do Číny napríklad, ale využijete ho v mnohých obchodných situáciách a možno aj vo vašom osobnom živote, keď napríklad budete vyjednávať s vašim partnerom alebo partnerkou o tom, kde pôjdete dnes večer. Posledná tretia lekcia má nálepku preventívna. Určite mi dáte za pravdu, že predchádzať požiarom je lepšie ako hasiť ich. Požiarom v prípade obchodníka môže byť stres alebo profesionálne vyhorenie. A práve v tretej lekcii sa dočítate o tom, ako sa tomu môžete vyhnúť, prípadne, ak sa nejaké plamienky stresu vo vás rozhoria, naučíme vás spôsoby a techniky, ako ich rýchlo a efektívne uhasíte. Keďže ste ma vydržali počúvať až do konca, poviem vám jeden obchodnícky vtip. Obchodník s nehnuteľnosťami príde k zákazníkovi, ktorému chce predať dom. A povie mu takto. Chcem vám dokázať, že som naozaj čestný obchodník, preto vám poviem o tomto dome tak dobré, ako aj zlé veci. Zlé je, že 500 metrov severne od tohto domu sa nachádza chemická továreň. Zlé je, že 500 metrov západne od tohto domu sa nachádza smetisko. Prekvapený a vystrašený zákazník sa spýtuje, a ktoré sú tie dobré veci? Dobré je, že budete vždy vedieť, ktorým smerom fúka vietor. Prajem vám príjemné štúdium a dobrý vietor.